Do Nitrianskeho domova seniorov na Považskej ulici chodia pomáhať aj dobrovoľníci. To sme už počuli v Rádiu Regina a zistili sme aj to, že veľa z nich prichádza zo známej organizácie IMCA alebo po anglicky YMCA. Slovenský názov tejto organizácie je Kresťanské združenie mladých ľudí. A čím sa zaoberá táto organizácia, to nám povie riaditeľka Nitrianskej IMCY Anna Petrovičová. Prvorade, čo v tom je, tak to je tá pomoc, hlavne deťom, ktorí sú znevýhodnení alebo sa dostali do nejakej krízovej situácie. Niečo o tej vašej pomoci som počul už pred chvíľou v domove seniorov, kde veľmi chválili vašich dobrovoľníkov. Teraz som napríklad išiel do IMCY a pýtali sa ma, či idem na karate. To tiež patrí pod vás? Nie, karate to je tu u nás vedľa. U nás hrajú stolný tenis. Veľmi obľúbené sú napríklad malovanie na hodváb, alebo aj prednášky o zdravej strave, alebo že aj si varíme niečo. A tieto workshopy bývajú tak na večer. Stopy vašich aktivít sú tu všade roztrúsené okolo. Napríklad ten zelený kúsok uprostred betónu, to je tiež práca vašich dobrovoľníkov. Pracujeme s nezamestnanými ľuďmi zo Slovenska a pracujeme aj s dobrovoľníkmi zo zahraničia. Oni sa zapájajú aj do rôznych činností v našej organizácii, ktoré sa nejak týkajú s tým, čo vyštudovali. Máte tu napríklad zubára z Macedónska, tak chodíte k nemu na ošetrenie? Nie, Denis ešte iba skončil školu a nenašiel zamestnanie a prihlásil sa na Európsku dobrovoľnícku službu, čiže je tu u nás, je to veľmi šikovný mladý muž, pretože je tu iba 3 mesiace a už hovorí po slovensky. Veríme, že pomôže mu to pri hľadaní zamestnania. Keďže počul, že na Slovensku je málo zubárov. Petra Bírová. Skúšame hru na gitare. Chodila som do základnej umeleckej školy 6 rokov a chceme si akože zahrať pre radosť a tak. Už niekoľko mesiacov je v týme IMCY aj Ľuboš Korenčík z Bratislavy. A na čom práve pracujete? Pokúšame sa podať projekt na literárnu súťaž, ktorá by spájala handicapovaných ľudí aj zdravých ľudí. Zahraniční dobrovoľníci sú teraz zaneprázdnení, ale viem, že bývate spolu v jednom byte. Tak ako to vyzerá v tejto pestrej medzinárodnej spoločnosti? Osobne tomu hovorím taký malý Balkán, pretože sa tam mieša srbština, bulharčina a macedónština, spolu teda s angličtinou a slovenčinou. Dozvedávam sa rôzne nové recepty, robievajú také zapečené fazule alebo pork s praženicou a s nejakým syrom. Je to inšpirujúce pre mňa. Aha, víš ako to bude? Ja už viem ako to bude. No skúšame to. Peťo, tak vy ste teraz v roli učiteľa? No, robím pre toto združenie ako dobrovoľník a bol som požiadaný, či by som sa na tohto chlapca nepozeral, neporadil mu matematike. Momentálne som nezamestnaný. Mám vysokú školu politológia. Čiže politológ sa teraz stal učiteľom matematiky na chvíľu? No, tak život to tak zariadil. Ide vám to? Zatiaľ moc nie, ešte sme ani tento prvý príklad nevyriešili, ale tak dúfam, že na to prídeme, sme traja na toto. Tento chlapec má akoby 2 učiteľov na jednej hodine? No, vidíte, to je luxus. viac rozumu, tak dúfam, že z toho čo bude. Opäť riaditeľka Nitrianskej IMCY Anna Petrovičová. Kúsok sme sa pozreli na to doučovanie. Najčastejšie je to doučovanie cudzieho jazyka, ale potom samozrejme ešte aj matematika, slovenčina. Sú to obyčajné deti, ktoré majú nejaké ťažkosti a tu necítia sa byť pod tlakom, často je to veselé, čiže oni sa uvoľnia a potom ide ľahšie aj to učenie. Mali sme tu francúzskych dobrovoľníkov. Dievčatko malo veľmi veľké problémy, chodilo do takej triedy, kde sa učila francúzština. Najprv sa zlepšila o 2 stupne a potom bola teber najlepšia v triede, pretože hovorila s Francúzom francúzsky. Výborne. Do organizácie IMCA, ale takisto aj na iné miesta v meste Nitra nás zaviedol v rubrike Kvartetom